Prišli študovať na MatFyz, aby sa naučili logicky rozmýšľať a stúpali schodami k vedomostiam. Nehľadali iba odpovede, ale aj nové otázky. Kedy nám už skončí ten rozvrh? Kto nepočíta s nami, počíta proti nám. Čo je toto za mágiu? Nie, toto je niečo oveľa silnejšie. Fyzika. Musíme to dokázať. Hľadá internet, niečo si praj. To absolventi. Tak toto stihnem, iba keď tu budem na druhu. Limes inferior. Vesmír, život a vôbec. Aká je odpoveď? Čo všetko vieme? Nič nevieme. Sme v dátovom peklo. Expecto Integrum. A skúška z predmetu cestovanie v čase bude včera. Mám tam asi 1500 chýb, ale mne je to jedno, ja už z toho skúšku mám. Krása matematiky, keď je využívaná ako neoblomný, ničím nespochybniteľný jazyk ľudstva pre porozumenie časopriestoru, nie je len vo výsledku, ktorý nám odostrie výpočet, no po malých kúskoch sa odhaľuje v celom celúčičkom procese jeho hľadania. Je všade okolo nás, a to aj na miestach, kde by sme ju nie len na prvý, no ani na žiaden ďalší pohľad nečakali. A tým si ma získala. A tento pocit zostáva nenávratný. Ty nepočítaš integrál, ty ho derivuješ. Wow. Boli zvedaví každý deň. A aj keď urobili množstvo chýb, poučili sa a stali lepšími. A našli svoje odpovede. Už tomu rozumiem! Tento film v kinách neuvidíte. Príďte ho zažiť. Študujte na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave.